Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Dneska to bude z hry Dead by Daylight. Dneska, už ako som vám slúbil, sa pozrieme na killera, ktorý sa volá Wright. No a teda Wright je tiež, ako aj Trapper, jeden z killerov, ktorí vyšli s touto hrou. Ako môžete počuť, tí, čo to poznáte, tú hru, čo ho poznáte, tak viete, že on má toto svoje chrapkanie. A čo sa týka Wrighta, to je nič zložité. Je to killer, čo sa vie zneviditeľniť a znova zviditeľniť. Má tu taký Wailing Bell, čo je ako keby taký zvonec, a to nazvoní a vtedy je v tom procese, že sa zviditeľňuje a zneviditeľňuje. Samozrejme, keď je neviditeľný, tak nemôže nič robiť, ani šutiť. Môže maximálne preskakovať okná a ničiť generátory, alebo aj tie palety. No, tieto dva addony, čo tu mám, veľmi odporúčam. Wailing Bell, a.k.a. zvonenie, není vôbec počuť. A na 6 sekúnd, potom ako sa zviditeľním, tak nemám žiadny terror radius. A tu máme Sacrifice Cake, nejaké bonusy. Ako perky, tu mám Hex Ruin. To je, že keď opravujú generátor a prestanú, tak ten generátor začne strácať na tom progrese. Whispers, keď je v tom okolí na 32 metrov nejaký survivor, tak ho vidím. Teda sa mi rozsvietí tento perk a viem, že v tom okolí niekto je. Thanatophobia, keď je niekto hitnutý, tak majú nejaké znížené percenta, pomalšie robia nejaké veci. Ako posledné barbecue and chili, keď niekoho dám na hook, tak na 5 sekúnd vidím survivorov, ktorí sú ďalej ako 40 metrov. Dobré na tomto killerovi je, že keď je neviditeľný, tak je rýchly, o dosť rýchlejší ako normálne. Tak rozhodol som sa namiesto Whispers použiť Play with your foot, to je perk, ktorý za každým, keď nájdem svoju obsesiu, čo má tie háky okolo svojho mena, tak keď mi ujde, tak o 5% rýchlejší som. A teda ešte by som nezabudol, tak jeho perky, s ktorými prišiel, sú tieto 3. O ničom. Úprimne. Ne, z ktorých týchto perkov som niekedy používal. V tejto prvej hre vyskúšame tieto dva addony. V tej ďalšej hre, aby ste počuli ten zvonec, ako znie, tak dáme niečo iné. Takže ešte som si zmenil tento jeden perk. Thanatophobia za toto, Nowhere to hide. To znamená, že keď kopnem do generátora, tak okolo 24 metrov vidím, ak tam je nejaký survivor na 5 sekúnd, takže... What the fuck is this piece of shit? No, táto mapa... No, nekomentujem. Takže ako vidíte, teraz som neviditeľný. Teraz sa neviditeľním, ale nič nepočujem. Surprise, motherfucker! Why are you running? Why are you running? A idem po tejto. Tá tam bude mať paletu. Táto tu nemá nič. Dobre. No títo bagánže čo vymýšľajú. No. Ja nechcem byť zlý, Alverenci sa aspoň healujú, tak to nebude také rýchle, ale... Bruh. Jeden... To fakt? To teraz som neviditeľný a vidíte, môžem akorát tak rozbíjať palety. Nazdar. No. Ja prisahám, že ja tú hru viem hrať, ale že ja to nemôžem, aké to sú survivory.
Lebo žiaľ, dlho som to nehral, nemal som to žiadny rank. Nechám, nech ich zachráni, nech sa ešte pohráme, ale... Čo je AFK, alebo čo? No, tak tu zachránil prvú. Necháme, nech sa troška ako zregenerujú, hej. A znova na nich nabehnem. 12 seconds later. Tu vidíme jednu obeť. Možno všetky 4 obete. Kam skačeš? A, 5% som rýchlejší. A, tak to nestihneme. Čo to tu je za stretnutie? No a to je ďalšia vec. Po 3 preskočeniach sa tomu survivorovi zablokuje to okno. Dobre, tak typci mali čas sa dať dokopy. Surprise, motherfucker! What the hell? Oh my god! Čo ona chce? Rozkakuj koľko chceš. Táto sa tu zdala, tak tá ide, no. No a tu je vlastne totem, ktorý funguje, keď mi ho zničia, tak nebude fungovať ten hex perk, čo je teraz ten hex ruin. Sorry, na obse si zbieram tie staky a za každým, keď hoci koho hitnem. Ježiš. Skúsme to ešte raz. To nič nerobia. No tak za každým, keď niekoho hitnem, tak stratím ten stack a teda aj tú rýchlosť. Dobre. Aha. Tak ťavoci sa zdali, no. Ono sa vyglúdal. Easy! Tak toto by bola hra number 1, ktorá bola veľmi jednoduchá. Táto mapa... Čo viete, tu som ešte aj nehral asi. Klasický zven. Bruh. Je to. Bruh. Bruh. Je. No tak, poď. To je čo, niekde po vesmíru? Ty kokot. Mne úplne utája tých survivorov. Som to prestal hrávať a stratil som rank, takže teraz musím robiť za takýmto. Stop it.
To sa nikdy nerobte, nebehajte takto pri stene, to je... Tam proste nič není. To bolo zaujímavé. Dám kľudne. Zmizni. Ideš na zem, to je jedno. Kľudne to môžete robiť, keď sa chcete dostať na toho survivora bližšie. Keď sa neviditeľne ste rýchlejší, takže sa to oplatí. Potom máte ešte aj ten boost, keď sa zviditeľníte, takže... No tak toto by bol teda Wright. Není to moc ťažký killer, je to plne jeden z tých jednoduchších killerov, ale a teda aj pre tých survivorov to nie je také ťažké pred ním utekať. Jedine čo vie, tak je zneviditeľniť sa a zviditeľniť, ale ako ste mohli vidieť, tak aj s tým sa dá pracovať. Samozrejme, keď sú tí survivori lepší, čo títo vôbec neboli, tak to už je o niečom inom. Rád by som vám ukázal toho killera aj pri normálnych survivoroch, ale bohužiaľ chytil som také dve skupinky, čo to moc nevedeli, ale to nevadí. Verím, že princíp ste pochopili, nie je to až také zložité. Ak sa vám videjko páči, tak nezabudnite nechať like. Ak chcete vidieť viacej videí, tak nezabudnite dať odber, niečo napísať pekné. A ja tu s chraplavým Wrightom sa s vami lúčim. Ideme sa pri, ak som nezabudol, Hillbillym. See ya.